Vo imia Otca i Syna i Sviatáho Ducha, sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Drodé bratia i sestre. Včera bol prázdnik a dneska ešte je popazdenstvo Sritenia Hospodňa, keď do Jeruzalimského chrámu privedla Matky Božia aj s Josifom malého Isusa, 14 dní od narodenia, posviatiti Bohu, predstaviti Bohu v chrámy a prinesti žertvu, prinesti obetu za ňo. Tak sa patrilo privesti dieťa do chrámu Božoho i dneska nosíme, i malo by sa prinesti na 8. deň, dieťatko malo by sa prinesti na 40. deň, dieťatko do cerkvi i pokrestiti. A vtedy ho prinašali tiež na molitvu, a keďže krest ešte nebol, bolo obrizanie i taký dar sa prinosil, taká žertva. A vtedy starec, ktorý tam bol v chrámi, sa volal Simeon, a i proročica Anna bola tam, ho privítali tak, že v ňom uvidili, že to je Syn Boží, že Boh v ňom býva, že v ňom je vtelený Boh, že je to Spasiteľ. A si ho tak uctili i starec Simeon povedal slova, že teraz už môže odíti z toho života, lebo jeho oči uvideli spasenia, uvideli spasiteľa. Spasenia, ktoré Boh pripravil pre všetko národy, pre všetko národy. A tak toto je na tom najdôležitejšie, že toto ľudia, Simeon, Anna i takotre ďalšie, spoznali Boha. Rozpoznali v Christovi Boha. A jak to, že ho rozpoznali oni a ostatné nie? Lebo oni ho čekali, oni sa na to pripravovali a boli podobní Bohu. Sami ľubili a hľadali ľubov. Sami boli čisté i hľadali čistotu. Sami boli duchovní i hľadali Ducha Svätého. I tak oni blízke spoznali. Čo im bolo blízke, tak aj toto ľahko spoznali i uvideli. Ale to len bolo nemnoho ľudí, ktoré tak aj do dneska si všimnite. Málo kto spoznať a poznať Boha v Christovi. A to aj z veriacich veľa raz. A vám dosvetľujú, že kvôli čom. Keď čítame Evanhelie, vidíme, že čo zrobili veriaci v Jeruzalími, keď sa Christos narodil. A sa doznali, že sa Christos narodil. Sa píše, že sa prestrašil celý Jeruzalím. Nezaradovali sa veriaci. Si predstavte, virujúšči, celé tisíc ročia pripravované ku príchodu Spasiteľa sa vystrašili na smrť, bo prišiel jakýsi Mesia. I tak vidíte, tak otr upadli do strachu na miesto radosti a na miesto toho, že by v ním spoznali dobro, čo si krásne i dobre. A to, jak to je s nami, ďalej hovorí Christos i v podobenství, ktoré dneska sme čítali o blúdnom synovi. My poznáme toho mladšieho väčšinou, ktorý bol stratený, píšol od otca het, rozmarnil všetok majetok, bol tam so smilnicami, ušol z domu a tak ďalšie, ale sa vernul, povedal si, idú ku otcu svojemu. Vidíte, aký veľký, vážny moment. Nie, že idú, viem povedal, napraviti nejakú krivdu, alebo iba zabezpečiti, že budem nebol v pekli. Nie. On išiel ku otcu svojemu. To bolo najdôležitejšie, že on ku otcu svojemu išiel. I povím mu, nedostojný jem, odpust mi oče, príjmi mňa aspoň jak za služobníka, že budem bol pri tobi. Toto poznáme, toho moločov syna. Ale vám chcú povistí, že blúdny syn, stratený syn toho moloči, to je ešte dobrý prípad. Lebo vin sa pokajal. On veľa chyb narobil, premarnil, poničil, zarmutil otca a tak ďalej, narobil chyby, lenže on sa pokajal.
sa vrnul nazad, otec sa potišil, hostinu pripravil, kolo šíji sa mu hodil, persteň mu na ruku dal, otcovi obrovskú radosť. To bol dobrý prípad. Blúdny syn je dobrý prípad. Kiež by sme mbli, jak blúdny syn, že sme sa pokajali i po všetkých chybách nazad verli ku Bohu. Oveľo horšie bol na tom starší syn. O ňom sa malo hovoriť, ale o ňom sa tiež píše v Evangeliu. A što urobil starší syn? Sa nazlostil, sa nahníval, že otec pripravil hostinu bratovi jeho. Ešte ja neznal, že či sa pokajal, alebo nepokajal, či što. A tot úplne stratený človek, ktorý mu hrozilo, že umre v hriechoch, alebo aj v nejakých tragédiách, sa vernie domu, ku otcovi, ku rodíni, ku bratovi, a brat sa nahníval. Že jak to je možné, taký hriešnik, lebo on osúždal. Aj my veľa raz tak robíme, si myslíme, že my sme kto z nejaký dobrý a nedoprajeme druhým, alebo si sa povyšujeme, že oni si spasia nezaslúžia. A keď sa snažia, tak pochybujeme o tom, že je to úprimné a neznám što. A keby sa spasili, ešte by sme možno aj zavidili. Alebo nedopriali. A potom tot starší syn povil otcovi tak. No ja jem tu na toľko rok s tobom bol a dneska tú hostinu mi nerobíš. Aj tvoje prikazanie im dotrimoval. A teraz si predstavte, on vyčítať otcovi, že pri ním bol do 9. roky. To znamená, on nemal radosť z toho, že žije v otcovskom domi. On to považoval jak za nejakú bidu, jak za nejaký taký podvih, že on tam sa trápil s otcom a dotrimoval nejaké prikazania. Nie, on nespoznal v otcovi otca. On nemal rád toho, že je so svojou rodinou. On to bral tam jak nejaké trapiňa. I tak chudák za to on potom osúždal, hníval sa, zavídil, nedoprial, nemal dobre v sobě rozpoloženia, nijak raz. A kto znači sa pokajal, to už sa nepíše. Môže aj horšie skon, moloči sa pokajal i spasil. A starší môže aj zatratil. Môže aj nikto sa nespasil. Keď nedokázal v sobě najti radosť toho, že takto sa polípšal. Radosť toho, že stratený sa vernú. Radosť toho, že jeho brat mŕtvy ožil. Keď toto človek nedokáže sa potešiť, dopriatý a želatý si na pravú všetkých kolo nás, vtedy nie sme dobrého ducha. I tak sa veľa raz stávať aj christianom nám, že my chodíme do cerkvi, tak aké by nám to bolo, že krest. Nejdeme s radosťou. Jak sa píše v starom zákone, car David hovorí, nadovšetko jem sa tišil, keď mi povili, že do chrámu Božoho ideme. Mal radosť z toho. A my veľa raz chodíme do chrámu, jaké by krest nosili. A potom môže sa tiež nám stať, že sa ocitneme na súdi Božom, a tiež bude mať taký dojem, Bože, ten telo pretrpil, telo jen do chrámu chodil, sa trápil a ty mňa teraz ani nespasíš. A tam tých zlých ideš spasiť, čo sa kajali. Presne tak môžeme dopadnúť, keď nespoznáme Otca nebesného, keď tu nepochopíme, že tu je Otec v cerkvi. Tu je naša rodina, tu je naši rodiče. Cerkou i s Bohom, to sú naši rodiče. Lebo Boh to je živý, živá osoba. On nás stvoril, on sa o nás stará, on tu nám poslal syna svojho. Isus Christos nás ľubí. To je skutočná bytosť, ktorá sliedí a dáva pozor, že by sa nám dašto nestalo. Každý deň posiela slnce, teplo i došť. To nie sú samozrejmosti. A my sme veľoraz takí, že čím vecej nás Boh obdarí, tým menej si to vážime. Takto si dúmať, no ja ešte Boha nevidel, no tak tá jestavo je slipý. Lebo koľko v životi už musel ti Boh dať, že sme sa dožili dnešného dňa. A ty hovoríš, že ešte Boha nevidel. Za to nevidíš, bo je slipý. A nie za to, že by Hospod Boh tu nebol pri nás.
I tak je treba toto všetko vidieti i si važiti, s radosťou do chrámu choditi a nedumati si, že my sme už kto zna keľo urobili a kto zna keľo si zaslúžime a keľo sme my pretrpili. Nie, my buďme radi, že vôbec môžeme príti do chrámu. Že máme kde? Že nám tu na Hristos večeriu každú nedeľu pripravuje i stredu i piatnicu. Že môžeme sa príti pomodliti, poďakovati. Že môžeme príti oslaviti i poprositi požehnania na ďalší život. Že vôbec máme kde sa zíti. Že sa zídeme s našimi bratmi i sestrami milovanými. Že tu na budú ľudé blízko, blížne naše bratia i sestry. I tak by sme mali si to ctiti i važiti nadovšetko. I potom, keď prídeme na strašný súd, sa radostne stretneme s Otcom Nebesným a doprajeme i poprosíme ho, Bože, daj ak spas i všetkých ostatných. Nás príjmi, tak radi ťa máme, teda sme ku tobi chodili s radosťou. I ďalších, Bože, takisto spas i príjmi ku sobi. I toto nás vtedy Boh bude, budeme milí Bohu. Že tak dobrého srdca sme, že všetkým doprajeme spasenia. I to, že človek nespoznat svoje šťastie i svoje dobro, sa stáva i v takej ľudskej rovini. Nielen vo vzťahu ku Bohu, ale i vo vzťahu jeden ku druhomu. Jem čítal toho týždňa o jednej ženi, ktorá prosila Boha, ešte keď bola mladá, Bože, daj mi muža, takého, že by bol nadejný, taký nadejný, že by s ním sa dobrý dalo, že by tak bol, sa starali i splnil si svoju takú úlohu muža, otca. I tak poprosila i zrazu sa stalo, že prišiel ku nej nejaký, ku nej domu, nejaký taký technik, ktorý što si tam opravoval i ona si tak, on začal tak sa o mňu zaujímati, sa poprosil, či môže takedy zavolati a tak. A ona si podumala, no tak technik, to je také, tak jem si to nepredstavovala, hej, že by to mal byť môj muž. I tak ho odbila. I tak odbila druhého, ktorého jej Boh poslal, odbila treťoho i prešli roky, možno 10 roky, ale tak veľa rokov prešlo. I potom po mnohých rokoch, tak už jak bola už taká v podstate stará na výdaj, v priebehu jednoho týždňa i tak Boh dal, stretla všetkých troch a každý išiel s rodinou. Každý mal ženu, díti, jeden mal 4 doma, druhý mal 3, to je skutočný prípad. Jeden má 4, druhý 3 a tretí už si nepamiatam. I tak ona si vtedy podumala, že nemôže byť náhoda, že im všetkých troch stretla v jednom týždni. I tak je Boh dal uvidieť, že nie jednoho, až 3 razy je dal šancu. I ona nespoznala človeka, ktorého jej Boh poslal. Skúmala, že sú nenadežné, také nenadejné ženichové. A oni sa ukázali veľmi schopní, veľmi schopní. A netreba nerozumní brati kohokoľvek, netreba, ani sa prehliti netreba. Ale treba spoznati skutočnú schopnosť, skutočne dobrého človeka. Nemusí byť bohatý, nemusí byť, ja neznám, jak vysoko postavený, ale že je pracovitý, schopný, ľubitý, schopný sa postarati. I toto netreba pre životi prehliadnutý. Ani Boha netreba prehliadnutý, veľa raz sa nám Boh ukazuje, nie každý deň, 100 raz. Netreba Boha prehliadnutý, že celý život do cerkvi budeme chodití a Boha sme nespoznali. Všetko možné sme robili naboženské, ale s Bohom skúsenosť nemáme. Toto sa nám môže stať. Na to treba dať veľký pozor, lebo, jak sa hovorí, jak Rusi hovoria, človek môže život prespati, prezývati. I tak aj my môžeme prespati Boh služby, môžeme prespati celý život i Boha nespoznatý nikto. A môže človek aj nespoznatý druhého človeka, ktorého mu Boh poslal i ktorý mohol byť jeho veľkým darom i veľkým šťastím v životi. I nakoniec, keď jem toto čítal, tam bola taká krásna myšlienka otca Andreja Konanosa z Cypru, ktorý hovorí, staraj sa, uč sa,
Čeby tvoj rozum bol gibký, po rusky znamená pohyblivý, šikovný, taký ohybný, nestrnulý, neskosnatelý. Lebo pokajati sa znamená pochopitý. Metania po grécky pokajanie sa znamená neskôr pochopil. To človek sa kajat, ktorý začal rozumieť začom, ktorý porozumil svoju chybu, ktorý začal úplne inakšie robiť, inakšie rozmýšľať. I za to náš um treba učiť nie, že by sme my zostávali pri svojich takých skostnatelých stereotypoch, ale že by sme znali robiť zmeny ku lepšomu. Úplne si povistý, ja jem hlúposti rozmýšľal a budú úplne inakšie rozmýšľať. Lepšie, krajšie pre dobro každého okolo sebe i na radosť Bohu i na slavu Bohu. Aj Hospod Boh nám tak pomáha na tých dobrý, šikovný, pohyblivý, taký premen, v dobrom zmysle schopný sa ku lepšomu meniť um aj srdce. Sláva Isusu Kristu. Sláva Ti Bohu.